Ak chceš vedieť, ako funguje SEO v praxi, tak dopozeraj toto video do konca. Pred pár mesiacmi ma oslovila klientka s túžbou byť na očiach, konkrétne na prvých pozíciách v Google. Cieľom bolo získať čo najviac ľudí na jej web, ktorí budú hľadať to, čo ponúka. Preskúmal som niektoré výrazy, ktoré ľudia najčastejšie zadávajú. Máš tam chybu. Ježiši Kriste, samice s tvrdým I. No nesnad? Keď hľadajú podobné produkty alebo služby. Tieto kľúčové slová sú silné frázy, ktoré ľudí zaujímajú a prilákajú ich na stránku. Našiel som ich vyše 1500, aby sme oslovili čo najviac relevantných návštevníkov. Najdôležitejšie slová som potom vložil na správne miesto na webe a tým som zabezpečil, že Google okamžite pochopil, o čom stránka je a posunul ju vyššie vo vyhľadávaní. Ďalej som podporil viditeľnosť webu budovaním odkazov z iných relevantných stránok. Výsledkom je, že Google teraz vidí, že stránka má hodnotu a posúvajú na vyššie pozície. No a teraz príde výsledok. Webová stránka sa teraz zobrazuje medzi top výsledkami na 63 kľúčových fráz, ktoré sa mesačne vyhľadávajú viac než 31 600 krát. Na viaceré dôležité výrazy sa dostala na 2. až 7. miesto, čo výrazne zvyšuje jej viditeľnosť a šancu osloviť nových zákazníkov hľadajúcich práve jej služby.